Čaute všetci, na mikrofóne Žalud, sledujete Westside Gaming a dneska si zahráme Outlast. Vlastne to nebude len dneska. Z tejto hry budem robiť let's play, takže poďme sa na to pozrieť. To je nejaká action hra, tuším. Prespredom a horor. Horor hra, ja mám veľmi rád horor hry. Určite mi môžete posielať veľa. Každú si zahrám, jasné. Čo to je za dom? Čo je kam, už točný vládom trochu, ne? Čestý vodičák mám, ale sa by som to proste naprávať, teda budem sa mi nepáči. Čili asi troška. Nie. English voj. Troška to stiahnem. Aby to tak nekričalo. Tak. To by mohlo byť lepšie. No, fajná brána. Už nie je dúniku, chlapče. Či... Už som myslel, že to zbúra celú budku. Kamera si ma nasníma. Červené svetielko. Čo to mám? Nejaký zápisok. A čítať tam nebudem. Ani náhodou. To boli baterky. Kamera. Na čom je kamera? Priznám sa, tuto... Ha? Takže som nejaký Miles... To čo je? Priznám sa, vôbec som hru nesledoval, každý mi hovoril, aké je to super. A chcel som si to nechať úplne vychutnať, nič som nepozeral. Hrám tú hru prvýkrát. Aha, fajn, tap. Enko, dobre. Čriečko, dobre. Kamera. Duchovia už o mne vedia. Čo sa tu nájde? Môžem vykúkať. Zaujímavé. To bereme. Pome. Koši nič. Dobre, tak pomôžem ďalej. No. Bránka alebo brána? Počkaj, ja som nečítal... Haha, neviem, ako sa otvárajú pomaly dvere. Jo. Aj, aj. Left shift to run, som zistil. Klasička. A zazvoníme, alebo nie možno. Že by sme rovno otvorili. A nie. No, tak sa poďme na to pozrieť. Toto vyzerá ako zásahové vozidla. Tak ja si to natočím. Je akože silno zásahové. Tak toto je môj vchod, alebo no, možno nie. Tak tuto. No tak. No, rozbí to. Rozhrísť to. Možno sa dostane sem, tak nie. No aj. Takéto logické veci ešte aj v strašidelných hrách. A. Bránka. Pane bože. Aj, čo tú bránku ohlo? To mi vysvetlite. Tak, to je... Jo, zatvorené, prečo? Mám, pustite. Toto je moc napínavé. Can zoom out. Aha. Jasné. Budeme si približovať na neviem čo ešte. Ale na niečo si určite posvietim.
čo je to za hudbu? Hej, svalovec. Dobre. A takto. Nespadnúť. Lancujem na hrane. A. Ohoho. Baterka. Baterka. Pane Bože. Ja nechcem ísť cez tie dvere. Nie. Nie. Pomaly. Viete čo, ja budem za sebou zatvárať, ja som opatrný. Zaslný. Nie. Nie. Rýchlo preč. Čo je to? Ha, krv nie. Dobre. Mne sa zdalo, že som tam niečo videl za tými dverami. Toto je... veľmi stresujúce pre mňa. Toto je... vlastne... toto je moja prvá hororová hra. Pane Bože, kam som sa to dostal? Jak som sa zlakol. Môj tieň. Dobre, tak poďme ďalej. Pomaly. Dobre. Tak. Prečo tak trieska tými dverami? Ty kokos, to sa budem určite musieť niekde skryť, alebo čo? Viem bola čo. Ma bude určite naháňať každú chvíľu. A nie. Nie. Prečo? Čo tam bude? Prečo je tu krv? To ma bude naháňať. Čo? To dúfam, že nie. To si robí srandu. No tak toto odmietam hrať. Pane Bože. Dobre, raz, dva, tri. No ešte, že je to zablokované, lebo tady by som určite nechcel ísť. Ty kokos. Čo je to? Ja si dám pauzu. Pardon. Odteraz otváram dvere len rýchlo.
Ty si stratil hlavu? Tak to áno. Viete čo? Začínam silno pochybovať o tom, že toto bude let's play. Ču! Ču! Prečo žije? Pane Bože, toto je strašná hra. Ja by som ti ukončil trápenie, ale daj mi pištol. Nie, ďalšie dvere. To si robí srandu. Tak tam nejdem. Ani za nič. Dobre. Daj mi ďalšia mŕtvola. Pane Bože. Do čoho som sa to namočil? Zaujímavé. A ideme ďalej a ďalej a dvojité dvere, no tak. Potom sa dochádzajú baterky. A ja by som mal natáčať všetko? Alebo nie? Toto je otázka. Života a smrti. Pretože ešte raz sa vylákam a s touto hrou končím. Prisahám. To je zamknuté, áno. Ďaká Bohu, poďme od teba to preč. Nie! Čo? Jau. Žijem. Jo. Videli ste to? Skoro som mu natrhol prdel. Už som zrejme v prdeli, ja. I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Čo? Čo chceš odo mňa? Pane Bože, prečo do takýchto hier nedávajú zbrane? Ja to nechápem. A prečo ma nechal žiť? Áno, dobre. No dobre, tak sa poďme pozrieť, kde je security room. Prosím, ty si SBS-kar, že mi dáš zbraň. Prečo mi nedáte zbraň? Dokumenty. Čo sme, Slendermanovi, alebo kde to? Pane Bože, len taký chlapík. Videli ste to? Hora. Obyčajná hora. To kill. Bože. A prečo ma vlastne prehodil? Radšej som mohol ísť tými dvermi. Tak, tam nejdem. Tak, to nie je hra. No ani náhodou. Tak, tak. Tak. Ani za nič. Čo je toto? Výťah? Vyzerá to tak. Dobre, nič zaujímavé tam. Zabarikádované. Ventilátor, to nepotrebujem. Zase veľa krvi. A rozbité dvere. Určite tu niekde na mňa číha ten 100-kilový chlap. A to je on.
Ja vám hovorím, že to je on. Jasné, hej. No, jasné. No ty sa tam budeš robiť, môj milý, že sa oné spinkáš, no jasné. Prečo nie? Mňa si nevšímaj vôbec. Vôbec si ma nevšímaj, ja len... Prichádzam! Nie. Pane Bože, kadiaľ mám ísť. No dobre. Dobre. Chlapík na vozíku stále je. Pane Bože, security. Ja som to vedel. Pane Bože, ja tam musím ísť. A? Keycard. Ten tam ešte sedí. To je fajn. To je fajn. A pustite ma tam! Pane Bože! Zavri to. Dobre. Pozeraj sa na dvere. Pozeraj sa na dvere. Pozeraj sa na dvere. Bože, ten mám vykrútený krk. Niekto s ním pekne zatočil. Ty kokos, ja tam musím ísť. Kde je ten chlapík? Ale nie. Nie. On tam fakt není. Pane Bože, ešte aj tie druhé dvere sa otvorili. Dobre, posledný jumpscare. Zavrete. To si robí srandu zo mňa. Pane Bože. Tak poďme rýchlo. A nie, je tam. A je tam. Takže nič. Dobre. Pane Bože, to boli... Mám pocit, že tady ale toto nepôjde. Tak. Dobre. Tam za mnou nikto nie je. A... Pane Bože, prečo toto robím? Prečo to vlastne hrám? Bože môj... Bože môj... Prečo? Nič. Už to vidím. Pane Bože, posledné dvere, posledné dvere. Aha, tupík. To bude, nepozerám sa. Nič? Nič? Nepribližuje sa? Zaujímavá mechanika. Pane Bože, ja sa ho bojím. A prečo sa hýbe? Nehýb sa. Dobre, zatvorené oči a... Dobre, nemal som zatvorené oči, no a čo? Ty si ale škaredý! Ale natočím si ťa. Si hviezda. Zapolzuj. To je ono. To je ono, áno. Z profilu, poď. To je ono, pohyb tými ramenami, hops, no nevadí. Tvoja sláva tu končí. Dúfam, že si naozaj taký creeper. He.
Nie! Nie, proste tam nejdem. Dobre, ako som povedal, toto let's play nebude. Ani náhodou. Nechápem, čo ma to napadlo. Dobre, ja vám ďakujem za pozornosť, milí diváci, a dúfam, že ste si užili to, ako som sa tu niečo... Nebudem sa vyjadrovať, pretože by to bolo veľmi vulgárne. Takže ďakujem vám za pozornosť a... Dúfam, že ste sa pekne pobavili, ja som sa určite pobavil. A sledujte nás aj naďalej, určite prídu nejaké ďalšie zaujímavé videá. Keď vám môžem prezradiť, bude tu Call of Juarez a ešte budem natáčať jednu novšiu hru Remember Me, pretože ma veľmi zaujala. Je to fakt pecková hra. Takže dovidenia na budúce. Tak na tie dvere zabudnite. Ja to robiť nebudem. Ale skúsim presvedčiť mojho kamaráda Madhouse. Môžeš sa tešiť, kamarát. Budeš ďalší, kto bude robiť pohľad na túto hru. Možno spravíme let's play. Jedine ak tak o dvojici. Pane Bože, ja sa tých dverí bojím. Dobre. Čaute.